Dnes sa nachádzame na základnej škole vo Vlčanoch, ktorej ZSE darovalo fotovoltaiku. A ja som sa dopočul, že toto je prvá škola v tomto okrese, ktorá je poháňaná slnkom. Tak sa poďme pozrieť, že či naozaj v tejto škole myslia na zeleno. Ja som natrafil v základnej škole vo Vlčanoch na veľmi šikovné deti, ktoré si tu medzi tým pripravili rôzne takéto akvaristické zaujímavé veci a my sa budeme pýtať, čo to všetko deťúrence zostrojili. Tak vieš mi prosím ťa povedať, že kde sú rybičky? No, rybičky tu nie sú, sú to dážďovky, ktoré žijú v tejto zemine spolu s rastlinami, ktoré pre nás vyrábajú kyslík. To je perfektné, ale kde sú tie dážďovky? Ja ich tu nevidím. Aha, to sú akože dážďovky. Dobre, perfektné. Čo je toto za model? My si vlastne takto predstavujeme našu budúcnosť, že každý bude mať vlastný mlyn a bude si vyrábať vlastnú energiu. Zatiaľ sa potvrdzuje, že naše deti rozmýšľajú na zeleno. Čo je toto za model a čoho je to model? Je to model našej školy. Čo je to na vrchu? To sú nejaké krmítka pre jelene? Nie, to sú fotovoltaické panely. No a čo máme tu, mladí ľudia? Fotosyntézu. A čo toto je na vrchu? Je to slnko a ono nám dáva slnečné zariadenie. Slnečné lúče, ktoré padajú na rastliny. No a pri poslednom modeli to je nejaký fóliovník. Čo to celé je? Toto je skleník, v ktorom rastú paradajky a jedna mrkva. Prečo je mrkva len jedna? No už sme nemali zelenú plastelínu. Aha, rozumiem. Ideme na to. Mám pre vás 6 otázok. Aký zelený nápad by podľa vás svet potreboval a čo by sa s ním dalo riešiť? Viete? Áno? Ja mám taký nápad, že mobily poháňané energiou. Vzadu na mobilných telefónoch je fotovoltaika a tá dáva energiu mobilu. To znamená, že ja si svoj telefón položím na deku na slnko, napije sa mi a môžem telefonovať mojej maminke? Áno. Ako by ste opísali proces získavania energie zo slnka? Dobrovoľnička sa hlási. No, ja by som to opísala tak, že slnečné lúče si strebáva rastlina. Tým, že slnečné lúče prejdú aj cez listy, tak v bunkách listu sa mení slnečný lúč spolu s vodou a oxidom uhličitým na organické látky. Týmto spôsobom môže rastlina zdravo rásť a vyrábať kyslík pre nás. Tak to bola naozaj vyčerpávajúca odpoveď. Tretia otázka. A toto je veľmi pekná otázka. Že či vy, mladí ľudia, pekný, krásny, vidíte budúcnosť vo fotovoltaike? Sa hlásia, ale veľmi rýchlo sa zdvihne tá ruka. Myslím si, že keď viac budeme používať tú fotovoltaiku, tak to bude lepšie pre nás ako ľudí. Prečo si to myslíš, že lepšie to bude v čom? Ako, že môžeme napríklad používať to slnko napríklad. A nie je to kvôli tomu, že zas zemný plyn a ropa, je to také zlé. Že bude to asi ekologickejšie, nie? Tak som to chcel povedať. Tak to chcel mladý muž povedať. Čo vy robíte preto, aby bola budúcnosť zelenšia? Zbierame odpadky, čo sú vonku pohodené, separujeme odpad a snažíme sa cestovať do školy, hlavne na bicykli. To je výborné. Čo považujete za najväčší problém ľudstva v rámci ekológie? Ešte som ani nedopovedal otázku a tu už sa zdvihla ruka. No tak môžeš nám to prosím ťa vysvetliť? Ľudia produkujú veľa odpadu, ničia lesy, ničia oceány, hádžu do nich veľa odpadu, ale už niektorí ľudia separujú a čo je dobre pre našu prírodu. Máte doma kompost? Áno. Á, majú doma kompost, to je perfektné. Na čo by ste ušetrené peniaze z fotovoltaiky minuli, ak by ste boli riaditeľom školy vy? No minul by som to na obnovu školy a školského dvora, aby sa deťom tu lepšie páčilo. Že by si tam zasadil stromy, alebo urobil ihrisko, alebo čo by si urobil? Aj stromy, aj ihrisko, pokosil by som to, pekne to skrášlil, aby to bolo krásne. Ak chcete, aby aj vaša škola bola zelená, kliknite na zse.sk a získajte fotovoltaiku od ZSE zadarmo. A možno, že sa vidíme na vašej škole.